Sobota v Žarnovici by sa dala nazvať športovou. Na domácej pôde sa v novej kolkárni stretol domáci kolkársky oddiel spolu s oddielom zo Sučian v 17. kole Extraligy mužov. No tak dneska hráme majstrovský zápas so Sučanmi. V tabulke sme vlastne my pred nimi a oni za nami. Oni sú predposlední v tabulke a my sme tak v polovici tabulky, asi 7 z 12. No a potrebovali by sme dneska vyhrať ten zápas, aby sme vlastne už mali totálnu istotu, že nevypadneme túto sezónu, aby sme sa udržali v strede tabulky. A no tak veľmi sa nám doma nedarí, tak dneska by sme to chceli troška prelomiť, aby sme už konečne vyhrali. Ale veru, našim chlapcom sa ani tento raz nedarilo. Aj keď to zo začiatku vyzeralo nádejne, od 35. hodu Rada Fúsku staršieho musel vystriedať Dalibor na svetr. Nedohral sa, čo ma veľmi mrzí. Musel som odstúpiť zo zdravotných dôvodov, lebo mám problémy s krčnou chrbticou, už ma to mesiac drží a nie ma to nejak pustiť. Chcel som odohrať zápas, aby som pomohol nášmu tímu, ale bohužiaľ musel som poprvé dráhaj odstúpiť. Napriek tomu sa chlapci po celý čas držali výborne. Najviac sa v sobotu darilo Petrovi Azorovi, ktorý zvalil 625 kolov, no vo výsledku to nakoniec nestačilo. Žarnovice so Sučanmi prehrali len o jeden jediný kol, 3315 ku 3316. Do konca extraligy im zostáva ešte dohrať 6 zápasov a momentálne sa držia v strede tabuľky. Hneď v utorok chlapci dohrávajú zlatých klasov so súperom, ktorý je v tabuľke pod nimi, takže dúfajme, že sa im bude dariť lepšie ako na domácej pôde. V tom istom čase len o 300 metrov ďalej v stredisku paralympijskej prípravy sa konal 0. ročník jedného nezvyčajného zápolenia. Bežne takéto retro turnaje fungujú. My tým, že hráme už 16. rok mestskú ligu a každý príde s nejakou inovanou raketou, poťahom, tak sme sa dohodli, že spravíme jednotné pravidlá, dáme spraviť nejaké lopáre, tak ako sme bola kedy začínali ako deti, tak sme sa dohodli, že takéto niečo zorganizujeme. Potom sme sa postupne dozvedeli, že nejaké súťaže existujú, dokonca nejaké majstrovstvá sveta, že sa organizujú, ale my začíname na takejto úrovni, takže to bol prvotný nápad. Vrátiť sa do nejakých detských čias a začať. Nápad mal úspech. Dali vyrobiť na strednej odbornej škole dostatok drevených lopárov a súťažiaci sa len hrnuli. No bolo to celkom zaujímavé, čo sa týka aj kvality hry alebo prevedeniári. Hralo 15 chlapov a 4 ženy, čo rátali sme číslo okolo 20, takže 19 je skoro 20, takže ten prvý cieľ sa nám podarilo kvázi splniť, že chceli sme, aby prišli tí ľudia. Sú tu noví ľudia, ktorí neboli ešte v týchto priestoch, že to je to. Čím viacej ľudí sem príde nových, tým to bude pre nás lepšie. Takže začali sme o 10:00, máme teraz 15 hodín pomaličky, čiže tých 5 hodín, myslím, že kvalitného pohybu, znova pre svoje zdravie niečo spravili sme všetci, takže my máme úprimne radosť. Aj keď sa súťažilo, predovšetkým išlo o zábavu. Veď kedy máte šancu v dnešnej dobe si zahrať s drevenými lopármi? Tak hralo som s tým veľmi dobre, lebo to bolo také zo zábavy, čiže vlastne tam nešlo o to, či viete hrať alebo nie. Čiže pre tú srandu, takže bolo to také iné, zaujímavé. Tak je to dosť veľký rozdiel, bola sranda a tak zabavili sme sa, dobre sa mi hralo. Aj keď teda v prvom rade išlo o zábavu, predsa len vám prezradíme, ako sa komu v sobotu darilo. V kategórii ženy na prvom mieste skončila Jana Mihálová, na druhom Janka Tašková a na treťom Petra Urbanová. U mužov na prvom mieste sa umiestnil Jaroslav Ceglédy, na druhom Ľubomír Hajdóny a na treťom Miroslav Zliechovec. A v zmiešaných štvorhrách ako prví skončili Jaroslav Ceglédy a Janka Tašková, vyhrali všetkých 5 zápasov, na druhom mieste sa umiestnila dvojica Dušan Rendla mladší, Miloš Hajdóny, prehrali len s víťazmi, no a tretia priečka zostala Ľubomírovi Hajdónymu a Jane Mihálovej.